Počas prvého novembrového víkendu sa v Dome kultúry v Novákoch uskutočnil druhý z turnajov slovenského pohára v stýlových šípkach. Takže dneska sa tu koná slovenský pohár číslo 2. Je to viac menej turnaj najvyššej kategórie, to znamená celoslovenskej. V roku ich máme 5 týchto turnajov a sme veľmi radi, že druhý slovenský pohár v tejto sezóne sa odohral v Novákoch, lebo sme tu našli skvelé prostredie a sa nám tu dobre tento turnaj organizuje. Účasť je, by som povedal, takmer rekordná, čo sa týka slovenského pohára, pretože v hlavnom turnaji mužov sme mali zaregistrovaných 153 hráčov. Takisto juniorov nám prišlo dosť žien, takže dokopy je tu cez 180 ľudí, čo je fakt veľký náraz oproti minulosti. Ten systém turnaja sa odvíja aj od počtu účastníkov. V tomto prípade, keďže sme mali 153 hráčov zaregistrovaných, tak sme ešte vedeli hrať štýlom skupín a zo skupín sa postupovalo priamo do KO Pavúka. Takže sme mali 32 skupín, väčšinou 5-členné skupiny, prví dvaja postupovali do Pavúka a tam už je to KO systém až po finále. V juniorskej kategórii si odniesol prvenstvo Roman Pavlovič z Prievidze. V kategórii žien spomedzi 12 hráčok sa víťazkou stala Katarína Naďová z Považskej Bystrice. Víťazom hlavnej súťaže slovenského pohára sa stal Martin Červňan z Dubnice nad Váhom. A ja chcem poďakovať nášmu veľmi agilnému klubu mestskému čistkárskému klubu Nováky na čele s pánom Jakubisom, ktorý vyvíja veľmi dobrú činnosť a výsledkom je aj tu toto podujatie, ktoré sa organizuje v Nováku. A ja chcem vyjadriť teda presvedčenie, že v ďalších rokoch sa tu takisto stretneme, že ste boli spokojní a v ďalšej činnosti vám želám veľa športových a osobných úspechov. No my sme túto sezónu nakopli jeden koncept, dosť táto sezóna je aj taká reformná. Mnoho vecí sa zmenilo, hrávame vo veľa väčších priestoroch, zvýšili sme počet terčov zo 16 na 40, podarili sa nájsť aj sponzory pre našu stylovú ligu. Takže to je to kľúčové, že tohto roku sme nakopli nejaké zmeny a máme do budúcnosti mnoho vízií, mnoho projektov, ktoré chceme rozbehnúť, hlavne spomeniem s mládežou, chceme ju viacej skrátka zapájať do tohto športu a mojou víziou, keďže som sa v podstate nazvo dal ja, je do 2-3 rokov urobiť z toho jeden uznávaný šport na Slovensku, pretože vidím v ňom obrovský potenciál, tá členská základňa z roka na rok neuveriteľne rastie, je to veľmi populárny šport všade vo svete, takisto aj tam zažíva boom a myslím, že bola by to škoda nevyužiť. No asi tak pred 3 týždňami sme sa s reprezentantmi, s mužmi zúčastnili majstrovstiev sveta organizácie VD v Rumunsku. A v konkurencii 53 krajín sme skončili na fantastickom 5. mieste a zanechali sme krajiny s oveľa väčšou členskou základňou aj šípkarskou históriou, takže bol to fakt veľký úspech pre naše Slovensko.